Tak v rámci obchodnej akadémie Poprad sme si našli fungujúci klaster a to je klaster, vidno to dobre, či to mám nejak zväčšiť? Normálne to vidíme, v pohode. Hej? Dobre, lebo naozaj ja už si to nepamätám. Takže my sme si vybrali klaster Slovak Smart City Center, Slovak Smart City Cluster. Je to tam vidieť, je to zaujímavé združenie právnických osôb, nechcem to čítať, ve to vidieť. No a tento klaster, združenie funguje už od roku 2016. Ako tam vidíte, je to zaujímavé združenie právnických osôb a zastupuje podnikateľské prostredie, nositeľov technologických inovácií, reprezentantov verejnej správy, ale aj akademického prostredia. V súčasnosti tento klaster, ktorý funguje, má teda partnerov, len tak naozaj vymenujem aj informačnú agentúru, s ktorou spolupracujeme. Združenie miest a obcí Slovenska spolupracuje s českým klastrom, Prešovským samosprávnym krajom. Členmi teda sú vysoké školy ako napríklad Technická univerzita Košice, Univerzita Mateja Bela, mesta Snína, Kežmarok, Vysoké Tatry. No a posledná taká akcia, ktorú toto združenie zrealizovalo, bolo v júni v Popradskom Aquacity na tému využitie umelej inteligencie, kde sa zúčastnilo 350 účastníkov. No a v súčasnosti plánujú Globsec Danube Tech Summit, ktorý bude v decembri vo Viedni, čiže naozaj klaster funguje. Prečo tento klaster? Lebo ako vidíte na mapke, máme 6 minút od obchodnej akadémie Poprad do priestorov tohto klastra. Klaster sídli kto Poprad pozná, tak v kine Tatran, kde je aj Popradská informačná agentúra, čiže naozaj máme veľmi dobrú polohu. No a v súčasnosti má klaster 10 pracovných skupín, nejdem ich teda menovať, veď ich vidieť. No a tieto skupiny sme vlastne zistili, že naozaj vieme prepojiť nie len ako na propagáciu klastra, ale možno ich využijeme aj v rámci našej cvičnej firmy, ktorú majú založenú žiaci. Pre nás je veľmi zaujímavé práve inteligentná doprava, respektíve vzdelávanie a turizmus. Čiže to sú pracovné skupiny toho centra. Čo sa vlastne týka našich takých prvých krokov, tak samozrejme sme oslovili tento klaster, boli veľmi napomocní, zlatí, úslužní. Neviem, či chcete aj vidieť viac, lebo toto sú priestory, kde tento klaster pôsobí. Čiže pani tajomnička nám pripravila prezentáciu pre žiakov, oboznámila ich s týmto klastrom, čo je, ako funguje, kde funguje. Čiže toto sú priestory z daného klastra. Ja som tie fotky nechcela dávať každý slajd zvlášť, ale dala som ich do koláže, aby som teda nemala dlhú prezentáciu. Čiže toto sú priestory klastra, toto sú naši študenti, pani tajomnička, ktorá ich privítala. No a samotný klaster už dalo túto akciu, ktorú sme mali so študentami, samozrejme aj na svoju stránku, Slovak Smart City Cluster, a takisto tento klaster má vytvorenú svoju facebookovskú stránku, kde takisto sme si pripravili krátky článok, no a dali sme to tak na ich webovskú stránku, facebookovskú stránku, ako aj na stránku samozrejme obchodnej akadémie, teda že už ľudia vedia, že sa niečo deje. Čím je tento klaster ešte zaujímavý, tak študenti a mladí ľudia majú možnosť navštíviť tieto priestory a vlastne robiť či už podnikateľský zámer, alebo rozbehnúť svoj biznis, nakoľko je tam aj fitkubátor, a to je práve, myslím, že pre týchto mladých šikovných ľudí veľmi dôležité. Čiže preto klaster v Poprade. No a ďalšie fotky, čiže vidíme, toto sú činnosti žiakov na ľavej strane, ako sme teda vyhľadávali, či to ešte koncom júna po stretnutí našom, či to teda funguje, nefunguje. Písali sme teda aj listy, maily, či teda môžeme spolupracovať s nimi. No a už toto sú naši študenti na návšteve toho samotného centra. No čo by sme teda chceli v rámci teda tohto projektu, keďže klaster spolupracuje aj so zahraničím, tak možno, že taký inovatívny nápad
Možno, že navrhnúť alebo zviditeľniť sa, ak Česká republika zapojená je, tak my to máme do zakopaného covidup, ako sa povie, tak možno, že navrhnúť a urobiť takú reklamu, nápad na spoluprácu práve s Poľskou republikou, lebo Poprad, Zakopane tú spoluprácu má, tak možno, že ísť touto cestou, alebo možno, že zviditeľniť ten kláster, už je to len zase na nás, ako sa rozhodneme, zviditeľniť tento kláster práve medzi skupinou mladých ľudí, ktorí môžu vlastne touto propagáciou zistiť, že ak majú dobré myšlienky a práve, že môžu toto centrum navštíviť a vlastne možno, že majú nejaký nápad a zrealizovať ho. Čiže ešte sami uvidíme, že kam sa uberieme, či pôjdeme na tú zahraničnú spoluprácu, čo sa teda páči mne, alebo teda zviditeľníme ten kláster medzi žiakmi a opäť by to bola podpora vzdelávania a turizmu. No a samozrejme následne vypracujeme podnikateľský zámer spolu so žiakmi. No, zatiaľ teda toľko tej prezentácie. Ja vám ďakujem za pozornosť. Neviem, či to bolo postačujúce, nakoľko som prvá, takže z mojej strany je to všetko. Ja, ak sa môžem prihlásiť, ešte raz poprosím ten názov toho klastra. Slovak Smart City Cluster. Aha. Slovak Smart City. Super. Akože za mňa perfektné. Ďakujem. Ďakujem. Ja poznám tento klaster, poznám Smart City Club, s nimi spolupracujeme v niektorých veciach aj my, takže viem, že je to živý klaster a akože nemám čo dodať, ako podľa mňa super. Ďakujem. Ak môžem ešte povedať, vyloženie stačí takto podľa mňa. Takáto prezentácia bola 5 minút 40 sekúnd. Je lepšie ako študenti. A títo študenti takto podajú, už máte propagáciu na veľtrhu. Vy už kvázi ste, ak keby ste pripravili tú prezentáciu, čo budú oni na medzinárodnom veľtrhu prezentovať. Ďakujem. Potom si zrejme povieme potom, že ako to zaradíme do programu, ale si myslím, že úplne výborné. A ja by som povedala aj domácu, aj zahraničnú. Aj domácich študentov, aj tých zahraničných pripojiť. Ďakujem. Ďakujem. Áno, už máme prezentáciu pani Dudkovej. Hej. Áno, to vidíte? Super. Dobre, takže ja som to poňala trošičku inak. Ja som popísala celý priebeh našej činnosti, takže bude to trošku možno iné, ale tak každý to možno, že poňal tým svojím spôsobom. Presne tak, to je úplne super. Každé musí byť iné. Dobre, takže ja som trošku popísala ten východ, hej, na východe, aké máme podnikateľské prostredie. To znamená, gro je ten hutnícky priemysel a v podstate hej, US Steel a tak ďalej, to je ten ťahun náš. Takže v podstate ďalej poľnohospodárska výroba, no ale problémom je, že vlastne všetko sa ťaha do tých Košíc, hej, čiže všetko je to najviac orientované v Košiciach, hej, a vidíte asi dobre, hej? Dobre, takže v podstate ako zlepšiť to podnikateľské prostredie na Slovensku, tak práve my sme s dievčatami, a teda o tom je aj ten projekt, aby sme to zlepšili práve tými klástrami a ich podporou. A tak ako ste hovorili, sú tie dve možnosti. Hej, ale myslím, že mi išla stará prezentácia a nie tá nová. Áno, dala som tu, skúsim ešte raz. Nie je tá, ktorú mám prepracovanú, prepačte, skúsim ešte raz. Lebo som viackrát prerábala, viete, stále človek niečo nájde, niečo lepšie, vynoví. Nevadí, v pohode. Áno, tu je asi, tak dúfam, no tak už nevadí, už budem improvizovať. Ide to, hej? Nie, nejde teraz fotky. Nie, teraz to nemám s fotkami. No tak no skúsim ešte raz. No, keď musím sa na to... Keď chcem zdieľať, ale keď chcem ísť do obrazovky, teda skade, neviete mi poradiť. Ja som to zdieľala z obrazovky, prepáčte, že vám skáčem, a tam je to, že spustiť prezentáciu a vybrať z počítača. No a to vybrať z počítača? A to zdieľať, keď si dáte prehľadávať počítač. A teraz náhodou nevidíte? Zatiaľ len prezentáciu vidím. A prehľadávať počítač a tam by ste si mali dať tie fotečky, ktoré máte. Ja som to mala na pracovnej ploche, alebo neviem, kde vy to máte uložené. Na pracovnej ploche. A to ste kde našla, že tú pracovnú plochu? Prehľadávať počítač, keď si dáte prehľadávať počítač a už na pracovnej ploche by sa vám mala zjaviť tá pracovná plocha. A kde máte tu prehľadávať počítač? Bo to mi nejde. Keď si dáte zdieľať, áno, a tak dole sa
A dole celkom na spodku ja mám prehľadávať počítač. Nemám to. Ja už mám len... Zdieľať obsah, tam mám, že obrazovka, okno, obsah z kamery. No a asi už máte tú prezentáciu. Niečo vidno, že robíte. Hej, teraz vidíte ma? Je to prezentácia vaša, no neviem, že ktorá to je. Dobre, tak teraz by mala byť tá aktuálna. Dobre, hej, vidíte prezentáciu? Vidíme Dobre, tretiu super. verziu. Vidíme. Dobre, takže vám prebehnem to, čo som hovorila, to poľnohospodárstvo, a teda, že všetko je koncentrované v Košiciach. Takže preto sme sa chceli zamerať, ako zlepšiť to podnikateľské prostredie a práve to je buď pomocou tých klástrov, a to buď, že teda zlepšíme ich fungovanie, alebo vytvoríme nový klaster. Takže my sme sa rozhodli možno tou jednoduchšou cestou ísť, a to zlepšením toho fungujúceho. Tak sme sa rozhodli, že prebádáme celú tú sieť na východnom Slovensku. A osobne sme za každým klastrom šli, buď telefonicky, osobne, ale hlavne osobne. A keď sa nedalo, tak aj telefonicky. Takže celé sme to prešli, fakt, že skutočne, a výsledky boli také ohromujúce z niektorej časti. Takže Krompachy, boli tam 3 klastre, ani s jedným nebolo možné sa skontaktovať, ani mobilom, ani osobne. Čiže pôsobia úplne ako nefungujúce, jedna celá dlhá ulica a nikde nič. Hej, čiže bolo to také zvláštne trošičku. My sme sa stretli s kočkami v lete a celé sme to preriešili. V Košiciach opäť 5 klastrov nereagovali, opäť ako keby bolo to len niekde na papieri. Až nakoniec sa nám podarilo, boli sme šťastní, že sa nám podarilo konečne skontaktovať s posledným, z IT Volley, ktorí nám dvihli telefón, zareagovali a boli v podstate ochotní s nami spolupracovať. Hej, čiže tých prvých 5, a teda aj v Krompachoch, nič, vôbec ani adresa, ani kontakt. Takže boli sme trošku z toho takí smutní, ale tak nevadí, podarila sa nám spolupráca. Nadviazali sme komunikáciu najprv mobilom, potom mailom, oni zareagovali, dohodli sme sa, že sa stretneme a že získame informácie a teda navrhneme im tú inováciu. Takže našou víziou bolo zlepšiť fungujúci kláster a naďalej vypracovať vlastne ten plán inovácie. Stretnutie prebehlo úplne vynikajúco, boli sme tam 22.9., venovali sa nám, bola tam pani riaditeľka ešte s tým pánom, boli strašne zlatí, všetko nám porozprávali, kočky mali také zaujímavé otázky, že čo odporúčať ďalším klastrom, no boli veľmi zlatí. Aj nám poskytnúť nám aj informácie, čiže tá spolupráca je fakt akože skutočne dobrá, čiže veľmi sú ústretoví. Trošku len o nich, to znamená, že oni sa venujú vzdelávaniu a inováciám, oni pospájajú viac podnikov a snažia sa v podstate urobiť nejaké školenia, ktoré im pomôžu v tom ich fungovaní. A inováciu sme už trošku načrtli, že už to máme v hlave, podklady máme, takže treba nám už v podstate len sadnúť a napísať to. Už aj ten shot alebo tú reklamu máme premyslenú, takže skutočne už len dotvoriť to. Takže ďakujem pekne za pozornosť, ospravedlňujem sa za technické problémy, takže dúfam, že... Nie, v pohode. Určite tam potom v tej práci spomente aj to, čo ste hovorili, že navštívili ste veľmi veľa alebo hľadali ste veľmi veľa a nefungujú, lebo to je vlastne situácia, ktorá je alarmujúca. Prečo si myslím, že aj Ministerstvo hospodárstva ten projekt takto zverejnilo, alebo teda dalo jednu z tém, že zverejniť klastre, lebo podľa mňa oni tiež vedia, že existujú na papieri, ale nie sú funkčné. Takže možno z toho, čo ste získali v tom IT Volley v Košiciach, by bolo niečo použiteľné aj pre tie ostatné v tom regióne. Čiže dať aj toto, hej, potom do toho zámeru, že teda dajte, ten úvodík. Taký je stav. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, super, ďakujeme. Takže moje meno ešte raz, Karolina Lehocká, som z obchodnej akadémie Trenčín. V podstate u nás v rámci obchodnej akadémie som taký nováčik aj v tomto predmete, tak dúfam, že sme to možno poňali dobre a pochopili. U nás v rámci toho trenčianskeho regiónu v podstate našli sme, že je Trenčiansky energetický environmentálny klaster a potom ktorý sa vlastne aj teraz vytvára, je to Trenčiansky kreatívny klaster. My so žiakmi sme sa viac menej rozhodli pre ten Trenčiansky kreatívny klaster. Ja som aj vlastne s pani Zbytekovou komunikovala o tom, že či by to tak mohlo byť, takže niečo sme si vymysleli, ale kľudne povedzte váš názor, že
či si to viete predstaviť alebo nie. Trenčín ako samostatné mesto je vybrané, ak ste to možno niektorí počuli, ako Európske mesto kultúry roku 2026 a vlastne pod týmto záštitom vznikol aj nejaký trenčiansky kreatívny klaster. Tento klaster bude združovať nejaké teda viac menej aj kreatívne, ale slúži aj na podporu toho sociálneho rozvoju mesta. Umožňuje vlastne propagovať tú našu kultúru, umenie, ale možno aj ten nejaký sociálny rozvoj v rámci celej Európy. Čiže celkovo slúži aj to Európske mesto kultúry, hlavné mesto kultúry na propagáciu celého toho mesta. V podstate tuto je to, čím sa zaoberá ten klaster. Je tam literatúra, hudba, film, vizuálne umenie, činnosť, vydavateľstvo, galérii, múzeí, knižníc, dizajn až po vlastne nejakú digitálnu tvorbu, čiže ten rozsah je naozaj veľký. S tým, že my v podstate so žiakmi sme sa tak o tom bavili, že ako možno podporiť ten klaster. Možno to nebude úplne podnikateľské, ale čo aj žiakom v tom vyučovaní nejako chýba, tak je to možno nejako prepojenie toho duševného zdravia, umenia tým, že sme tu všetko obchodné akadémie, tak viete, že majú strašne veľa odborných predmetov a možno veľa aj takých predmetov, na čo sa týka myslenia alebo nejakého vôbec toho duševného zdravia a o vytvarnej to už sa vôbec nebavíme, lebo skrz teda počtu hodín už by sa tam možno nič také nezmestilo ani, ale na druhej strane žiakom to veľmi chýba a možno aj preto uznali to, že sú v dnešnej dobe také veci, ako sú a sami dobre viete, že veľakrát sa rieši teraz, že už žiaci sú vyhorení, majú stres, nevedia sa namotivovať, nemajú vôbec žiadne záujmy, potom nedaj Bože to dôjde až tomu najhoršiemu, že mali sme nejaké teda aj tie samovraždy, že ukončia ten život. Takže nejakým spôsobom sme chceli niečo také vymyslieť, aby žiaci tomu predchádzali. Čiže nejako tak zatiaľ, čo máme tak nahrubo spravený, tak žiaci si vymysleli, u nás aj v Trenčine je také Kino Hviezda, neviem, či to poznáte, alebo ste o tom počuli. Ono sa teraz rekonštruovalo, volá sa to, myslím, že teraz tomu dali názov nejaké kultúrne kreatívne centrum. Tam vlastne aj tento kreatívny klaster dosť často sa bude aj nachádzať, robia aj nejaké podujatia a deti si teda vymysleli, že by mohlo byť niečo také pre žiakov, aby sa stretávali. Dali sme tam zatiaľ, že každý druhý týždeň, mesiaci a riešili tieto témy, riešili teda témy aj čo sa týka, možno prepnem ďalej, toho duševného zdravia aj školy, že stres, nejaká psychohygiena, depresie, motivácia a potom to prepojiť nejako na to umenie, pretože to je aj možno také niečo ďalšie, že aby si našli nejakú takú voľnočasovú aktivitu. Čiže nie, ako hovorím, že možno toto sa troška aj bijem s tým, že aký by mal byť možno ten podnikateľský zámer, ale myslíme si, že veľmi by to vedelo podporiť tých žiakov, hlavne čo sa týka nejakého toho psychického možno vývoja alebo celkového toho nastavenia popri tom všetkom umením a že by si vedela aj nejako ten čas voľný tráviť lepšie ako na sociálnych sieťach a rozprávať sa možno o zaujímavých témach, ktoré vznikajú v ich veku. Takže toto je za nás asi taký návrh. Tak kľudne môžete zhodnotiť a možno by som sa aj rovno spýtala, že či by to mohlo byť a ako spraviť ten podnikateľský zámer. A ešte by som doplnila pani, ktorá má na starosti tento klaster, s ňou ešte iba stretnutie máme naplánované tým, že deti u nás mali začiatkom tohto roka prax, takže sme sa ešte nejako k tomu nedopracovali, ale máme sa s ňou stretnúť a predstaviť jej to. Super, tak ak môžem ja prvá? Áno. Tak veľmi pekne ďakujem. Tým, že sme spolu aj hovorili, tak som si to nevedela úplne predstaviť, že asi ako idete, ale teraz mi to dáva zmysel a myslím si, že aj ten podnikateľský plán sa z toho dá veľmi pekne urobiť, že vlastne pripravíte ako keby pre ten klaster celý jeden balík hotový, ktorý ten klaster môže realizovať smerom k stredným školám v tom vašom regióne. Že možno, že ten klaster sám o sebe má nejaké svoje aktivity, ktoré bude robiť, ale toto je jeden kompletný balík, ktorý on môže realizovať smerom späť k školám a je to vlastne podnet zo škôl smerom k ním. Za mňa je to veľmi dobrý pohľad alebo postreh, ako by sa, lebo sa tým pádom ten klaster zverejní v rámci širokého spektra študentov. Čiže už idú ďalej do života s tým, že povedzme počas štúdia mali nejaký benefit z toho, že v rámci toho mesta klaster je a oni ako študenti ho mohli využívať. Čiže už sú v kontakte s niečím, čo je pre ich nejaké ďalšie fungovanie, môže byť aj profesné, ale tak minimálne pre to psychické alebo také je to fajn. Skúste vy ostatní.
Ja som chcela povedať, že aj tak je to výborný podnikateľský zámer, presne tak sa dá nastaviť, pretože zase všetci tí ľudia, ktorí sú aj lektori a tak ďalej, vlastne musia byť nejako ohodnotení, nemôže každý robiť bez peňazí. To znamená, že keď robíte aj takúto veľmi dobrú prácu, aj to umenie a tak ďalej, každý z nich to musí mať nejakým spôsobom aj ohodnotené, čiže vy to môžete postaviť ako podnikateľský zámer. Dobre. Určite sa to dá a si zoberte len treba sú tie sociálne podniky a tak ďalej. Nakoniec, čo robia aj charitu, aj oni musia, aj tí, čo sú tam zamestnaní, starajú sa, upratujú a tak ďalej. Každý z nás musí žiť z peňazí. Uvedomme si, že vždy je za tým, aj keď si myslíme, že to je charita, ale niekto sa musí získať tie peniaze a niekto, kto tam pracuje, musí to mať aj uhradené, lebo nemôže robiť zadarmo, nikto z nás nežije zo vzduchu. Takže vždy je to podnikateľský zámer. Berme to tak, že nie že keď už poviem podnikateľ, že je tu niečo, neviem, ale vlastne aj toto je podnikanie v dobrom, akože je to dôležité a preto aj ten umelec potrebuje zarábať peniaze. Ďakujem. Ja sa ešte teda vrátim k tomu, aby som si to aj ja utriasla v hlave, takže že ako keby sú dve roviny toho, čo spracovávame, že jedno je to, čo je pre tento projekt, že pošleme klastre do školy dôležité, aby sme vedeli smerom k ministerstvu hospodárstva predstaviť, že ako by sme ten klaster spropagovali. A to je vlastne toto, čo pripravili žiaci, že aby sa tam dostali študenti. A druhá časť toho je to, čo si pripravíte na veľtrh cvičných firiem, a to je vlastne ten podnikateľský plán. Dobre. Ďakujem vám pekne. Takže dobrý deň ešte raz. Moje meno je Mária Kulová, som z Obchodnej akadémie Dušana Metoda Janotu v Čadci. No a v podstate zase ja asi trošku z iného pohľadu vám toto budem rozprávať. Zase budem naozaj vďačná, ak vy sa k tomu vyjadríte a aj teda poradíte možno, že ako ďalej a ako to čo najlepšie nasmerovať, aby ten výsledok bol ten očakávaný. No, najskôr niekoľko informácií k tomu, že ako sme začali, tak samozrejme, že sme sa odrazili o to, aby sme poriadne pochopili, čo to ten klaster vlastne znamená. Takže jednak začalo to tým, že ja som si to riadne preštudovala, ja som si aj urobila najprv ja taký prieskum, že ako to u nás vyzerá. Aby ste pochopili, my sme rozdelení ako región na Horné a Dolné Kysuce. A ešte tie Dolné Kysuce sú akože v podstate na tom lepšie ako tie naše Horné Kysuce. My, Čadca, okres Čadca, okres Kysucké Nové Mesto, sme v tých Horných Kysuciach a v podstate z toho prieskumu nám vyšlo, že jednoducho klastre, ktorých tu zopár existuje, smerom od Žiliny ďalej, tak sú buď neaktívne, alebo sú zamerané vyslovne na cestovný ruch, alebo na informačné technológie. Problém ale je, že naozaj sú od nás jednak dosť vzdialení a sú orientovaní smerom ďalej od nás na tie Dolné Kysuce a smerom na Oravu. Dôležité ale je, že po tom stretnutí so žiakmi, keď som im predstavila tie úvodné informácie, čo ideme robiť, čo je to klaster, čo to vlastne znamená, aby tomu rozumeli, aký to má zmysel aj pre obyvateľov, aj pre firmy, aj pre celý región, tak žiaci sa vrhli tým smerom, že ideme my priniesť nejaký nový nápad, ktorý bude tu u nás práve na tých Horných Kysuciach realizovateľný a niečo dobre prinesie občanom, aj podnikateľom. Takže nechala som žiakov, urobili sme takú burzu nápadov, že jednoducho všetci tí dotknutí žiaci najskôr prišli s nápadmi, čo by sme tu my mohli vylepšiť, ako by sme tu ten život mohli zmeniť. No a vlastne, keď sme vybrali konkrétny nápad, ktorý sa nám zdal najlepší, tak sme zostavili tím žiakov, ktorí teda to chcú robiť. No a tí nastolili taký problém, ktorý ideme riešiť, že ideme teda riešiť dopravnú obslužnosť regiónu. U nás je to totiž naozaj velikánsky problém. Nás sa tu veľmi úzko dotýka diaľnica, stavba diaľnice a prechádzame tu rôznymi fázami obrovských problémov s dopravou. No a títo naši žiaci vlastne sa sústredili na to, že ideme odvážne skúsiť navrhnúť také riešenie, že jednoducho vytvoríme klaster zatiaľ ako návrh, ktorý bude zacielený na to, aby bola k dispozícii špecializovaná taxislužba pre každého. Dôležité v tom je, že my tu máme samozrejme ako všade inde niekoľko firiem, ktoré tú taxislužbu ponúkajú, konkurujú si.
A ak teda správne rozumieme aj tomu, keď sa vrátime k podstate toho pojmu klaster, tak v podstate cieľom je, že ak by sa takýto klaster vytvoril, tak jednak by bola vyššia konkurencia medzi tými poskytovateľmi tejto taxislužby, jednak by boli kvalitnejšie služby prepravy a hlavne by sme dokázali obslúžiť z pohľadu tej dopravy aj znevýhodnené obyvateľstvo. My tu totižto máme veľa ľudí, ktorí sú aj nejakým spôsobom zdravotne handicapovaní, tá dopravná obslužnosť nie je dostatočná a keď potrebujú cestovať kdekoľvek tí ľudia, či za lekárom, či za uspokojovaním iných potrieb, tak je to veľký problém. Tá doprava, ktorú tu máme, je nedostačujúca. Takže toto je taký nápad našich žiakov, ktorí toto veľmi chcú riešiť, veľmi sa im to páči a myslia si, že by to bolo naozaj veľmi prínosné aj jednak pre tie taxislužby, ktorí by zistili, že sa dá nejako inak pozerať na poskytovanie tej služby, no a jednak pre obyvateľov, ktorí by to mohli uvítať. Preto sme ďalej pokračovali tak, že sme rozbehli podrobný prieskum, vytvorili sme dotazník s cieľom zistiť názory verejnosti, že teda, či naozaj na to budú reflektovať, ako vidia tento problém, či naozaj pociťujú takúto potrebu, aby sa nám to potvrdilo, že to má význam. Reálny kontakt s firmami sme už realizovali aj realizujeme, teda to znamená, že aj mailom, aj osobne navštevujeme jednotlivé tie taxislužby, prebehli už nejaké rozhovory s nimi, zisťujeme, že s akými problémami sa oni potýkajú, čo by možno oni uvítali, či by sa im takýto nápad páčil. Takže zbierame informácie a v podstate sme vo fáze toho sekundárneho prieskumu, že spracúvame výsledky a uvidíme, čo nám z toho vyjde. Takže my sme sa asi vrhli takouto odvážnejšou cestou, že teda neriešime vylepšenie nejakého existujúceho klastra, ale snažíme sa navrhnúť vytvorenie nového klastra, ktorý by riešil takýto konkrétny problém a tu v tejto našej lokalite Horných Kisúc. Takže momentálne sme v štádiu, že máme veľa materiálov, pracujeme ešte na tom reálnom kontakte s tými firmami, potrebujeme čo najviac informácií od nich. Oni sú aj celkom ochotní, máme nejaké odpovede aj tou mailovou cestou, máme niekoľko stretnutí za sebou aj osobne, to teda robia žiaci. A výhodou je, že mnohí z nich aj poznajú, aj práve títo žiaci zainteresovaní poznajú mnohých poskytovateľov taxislužieb u nás, takže vedia sa s nimi stretávať osobne a získavajú tie informácie priamo z toho prostredia. Takže náš plán ďalej, že čo ďalej, to si aspoň my tak predstavujeme, ak sa možno mýlime alebo niečo nie je tak, ako by malo byť, tak prosíme aj o vašu podporu, aby ste nás trošku nasmerovali. Keď budeme mať zozbierané všetku tú spätnú väzbu, tak by sme definitívne konkretizovali ten zámer. To znamená, že by sme navrhli nejaký názov toho klastra, akým spôsobom by mohli tí poskytovatelia taxislužieb spolupracovať, aby to bolo aj pre nich efektívne. A potom samozrejme, keď sa nám to podarí, tak budeme sa snažiť predstaviť tento zámer aj verejnosti, čo najlepšie ho spropagovať, získať podporu cez všetky možné kanály, cez Instagram, Facebook, aj cez iné platformy. No a celé to teda skončí tým finálnym predstavením zámeru na našom stretnutí v Bratislave. Takže ja by som vás teraz poprosila, čo vy na to hovoríte, či to nie je príliš odvážne, či nejako veľmi nevybočujeme z tej hlavnej myšlienky alebo z tej pointy. Budem vám veľmi vďačná za nejaké vaše postrehy, poznámky k tomu. Tak vás poprosím, aby ste sa k tomu vyjadrili. Čo na to hovoríte? Dobre, skúsim ja teda znova ako prvá. Takto na také prvé počutie, veľmi sa mi to páči, je to zase úplne z iného uhla. Podľa mňa je to super nápad vytvoriť návrh na vlastný klaster. Jediné, na čo si dajte pozor, je, že aby ste mali v rámci toho klastra rôzne firmy zapojené s rôznym zameraním. Čiže nemôžu to byť len taxislužby, aby to nebolo, že vznikne z toho nejaký klan taxikársky. Čiže mohli tam byť aj IT firma možno, ktorá by robila nejaký, ja neviem, mentoring, alebo IT firma, ktorá by zabezpečila nejakú appku alebo niečo, plus by tam malo byť nejaké zabezpečenie možno nejakej propagácie. Proste skúste do toho, že keď navrhnete klaster, pamätajte na to, aby tam boli nielen taxislužby, ale aj podporné firmy alebo niečo, aby to malo zmysel toho klastra.
Čiže napríklad oni keď majú, lebo žiaci majú presnú predstavu, že napríklad tá služba bude iná, odlišná v tom, že trebárs budú tie vozidlá uspôsobené aj na prepravu trebárs invalidných občanov, že jednoducho bude to úplne niečo iné, hej, že sa dokáže prepraviť akýkoľvek občan, ktorý je trebárs aj chorý, má nejaké pohybové problémy. Takže možno, že ak by tie taxislužby nejako spolupracovali s niekým, kto im dokáže upraviť tie vozidlá, Super, alebo presne takto, toto. hej? Takto Presne asi, toto, že? áno, super. Takže takto nejako. Ak môžem? Áno? Mne sa veľmi páči aj tento, ako každý je úplne iný, ale ja chcem len napraviť, aby ste vedeli. Predstavujeme si tú prezentáciu v Bratislave tak. Áno. Zrejme, pani Kulová, my robíme ozvenu. Ja mám predstavu, nemusíte urobiť, že žiaci urobia podnikateľský zámer taký normálny. Vyloženie tie prezentácie, ako ich teraz predstavujete, ja by som ich pretavila, nech si ich žiaci pripravia, lebo takto je to dôležité a takto je to dobré. My v rámci toho projektu nepotrebujeme, aby oni urobili super podnikateľský zámer. Ja som len chcela presvedčiť kolegynku z Trenčína, že má to dobre a každý je podnikateľ, alebo musí vlastne myslieť podnikateľsky, keď chce čokoľvek propagovať a čokoľvek ako presadiť. Takže len aby ste to brali, kľudne stačí tak, jak to máte pripravené pre tie prezentácie a každá je iná. Je to podľa mňa super. Takže nemusíte nič nejaké veľké vyrábať ďalšie. Takto, jak to podávate, je to podľa mňa dobré. Ja ešte, ak sa môžem teda opýtať, tak ak by sme teda takto to riešili a snažili sa to dotiahnuť do konca, tak ten podnikateľský zámer, ako vy hovoríte aj pani Horecká, to bude nejaká zostručnená verzia, taká v podstate taká tá nejaká nie veľmi do hĺbky rozobraná, ale musí to byť podnikateľský zámer, čiže mal by obsahovať nejaké... Ale nechajte tam aj tieto vstupy, lebo to je strašne dôležité, ako sa k tomu klastru dostali, ale nemusí to byť SWOT analýza a všetko. Nie, lebo by sme unavili. Musíte do 7 minút, tak jak vy to stíhate teraz 4-5 minút, tak musíte stihnúť, ale aby povedali, ako k tomu klastru prišli, ako... Tu sú veľmi dôležité tie myšlienkové pochody a tak ďalej. Tu ani nie je dôležitý teraz ten podnikateľský zámer ako taký, do hĺbky. Ale zmysel toho, ako má spolupracovať ten klaster, mesto, región s tou školou, s tou cvičnou firmou a zase opačne ten prínos, čo tá cvičná firma môže urobiť opačne. Teraz je toto dôležité, aby som vás nepomýlila. Rozumieme si? Áno. No, tak ďakujem. Takže ja sa tiež teda predstavím, volám sa Zuzana Totová, som z obchodnej akadémie Emiricha Karvaša v Bratislave. S pani Zbitekovou sme tiež vo veľmi intenzívnom mailovom kontakte z toho dôvodu, že nám vlastne, a táto jej chcem poďakovať, vytvorila ako keby takú podporu, pretože poviem ďalej. Takže, počkajte, ja sa asi musím tak, dobre. No, s tým, že my nemáme systém vyučovania cvičnej firmy počas 2 rokov, ja som sa vlastne ešte hneď po našom stretnutí úvodnom v Bratislave ešte teda 19. júna stretli s budúcou skupinou, ktorú teda od tohto školského roka učím. Tie deti som poznala z iného predmetu z predchádzajúceho roka, takže som mala tú výhodu možno, že s pani riaditeľkou som si dohodla, ktorú skupinu chcem, ktoré decká teda do toho so mnou pôjdu. Okrem toho teda ich mám na tej cvičnej firme. My sme sa stretli, krátku prezentáciu som im vtedy povedala, tiež som im teda vysvetlila, čo je princípom alebo zmyslom toho celého projektu. A v podstate vyjadrili súhlas, alebo teda nejaké, teda nehovorím, že ešte nadšenie, bol koniec školského roka, už viac mysleli na prázdniny. Následne teda sme si urobili rekapituláciu, vychádzala som z prezentácie, ktorú nám poskytla pani Biteková, klástery pôsobia sa v Bratislavskom kraji. Tiež som ich rozdelila do takých dvojíc, trojíc. Každý z nich si rozobral tento jeden kláster a zistil nám, či už teda existenciu, fungovanie, sídlo a tak ďalej a tak ďalej. No a nastala situácia, že víťazným klastrom sa stal Hemp klaster, ktoré má bohužiaľ ale sídlo v Badíne. To je Banskobystrický kraj,
napriek tomu ich moja študentka Laura Kocúrová cez mail na jedného pána skontaktovala, že či teda by boli ochotní sa zapojiť do projektu. Pán Knezovič nechápalo, čo ide, tak hneď pani Zbitekovú do toho zaangažoval. Neviem teda, ako sa dostal, asi cez tú agentúru, ktorú sme tam spomenuli v tom maili, zistil vašu mailovú adresu. A v podstate to podnetilo to, že vlastne si mailujeme, stále mu je záhadou, prečo si študenti z Bratislavy vybrali teda klaster, ktorý sídli v Banskej Bystrici, ale opýtala som sa ho, či majú zástupcu alebo reprezentanta toho klastra aj v Bratislave, čo mi teda potvrdil, že áno, je tu nejaký pán Tanninger, ale no uvidíme, jak sa to celé vyvinie. No, opäť sme si teda odpovedali na otázku, prečo práve tento M-klaster. Majú krásne prepracovanú webovku. Jednak teda, myslím, že pestovanie konope patrí k takým tradičným slovenským, to znamená, že nejaký taký návrat k tomu poľnohospodárstvu, návrat k tej tradícii, ale teda okrem teda tých tradičných zameriavajú aj teda vývoj nových konopných výrobkov, alebo teda inovujú už teda existujúce tie známe výrobky. Majú teda partnerstvo s mnohými priemyselnými aj teda inými podnikmi a v podstate sa snažia o to, čo sa snažíme teda všetci a celý svet udržať nejaký ten vývoj, ktorý by bol teda v spojení s prírodou alebo teda s nejakým takým rozumným riešením k využívaniu prírody. No ja teda viem, že sú teda aktívni a veľmi činní. Oni 18.7. si prebrali v Bratislave vlastne také ocenenie, alebo teda udelenie, že teda sú pokročilý klaster, čo teda je ešte aj pod hlavičkou práve Ministerstva hospodárstva. A je tam ešte teda tá jedna energetická inovačná agentúra. Takže vieme, že nie je to nejaký klaster, ktorý by bol len teda na papieri, alebo teda nefunkčný. Boli dokonca na agrokomplexe. Ja keby som vedela, tak možno, že teda len vtedy sme ešte nevedeli, že teda budeme chcieť s nimi vytvoriť nejakú spoluprácu. Takže opäť vidíme, že teda sú v spojení s tou nejakou spoločnosťou alebo teda prezentujú svoje nejaké snaženie. No, tuto teda prebiehala dosť intenzívna e-mailová komunikácia, ktorá teda začala teda študentka. Prišla odpoveď od pána zástupcu kláster, pána Knezoviča, s tým, že tam pani Zbiteková aj poslala všetkým taký ten podporný mail, že keď sa teda chceme predstaviť týmto klástrom a oni netušia, tak vlastne ten text toho celého projektu alebo teda celého tej spolupráce vlastne pánovi Knezovičovi aj vysvetlila. Ja som 28.9. znova posielala, no a vysvetlila som mu teda, lebo on stále nevedel, o čo ide, stále to nejak nechápal, alebo nemá na to čas, alebo ja neviem, nerozumiem tomu. Takže závidím kolegom, u ktorých to išlo tak hladko, alebo prípadne teda tá spolupráca sa tak rozbehla veľmi dobre, lebo tento pán je neviem čo, prečo sa tomu bráni. No a vlastne som ho poprosila, či budú súhlasiť s tým o spoluprácu. Stále sa pýta, že ako časový úsek tej spolupráce, aj som mu napísala, že projekt vlastne končí v novembri, že chceme možno jedno stretnutie, možno nejakú tú podporu, ale neviem. Stále ešte nemám od neho odpoveď od toho 2. októbra, dnes ešte len 4. No, my teda naše očakávanie je trpezlivosť, čakať na odpoveď, alebo teda neviem, či už to máme poďakovať im a teda ukončiť akúkoľvek snahu a spustiť sa do teda nejakej konverzácie alebo komunikácie s iným klastrom. No a tu som ešte teda použila zdroj, že sme čerpali z ich webovej stránky. Keby ste si potom teda, predpokladám, že my tie prezentácie budeme zase posielať vám, pani Zbiteková, takže keď si kliknete do toho odkazu, tak si zase môžete otvoriť, majú krásnu webovú stránku a teda sú aktívni a činný klaster, len teda neviem, nemajú asi čas sa zapojiť do projektu. Neviem, či je možné urobiť nám takú intervenciu, buď z vašej strany, pani Zbiteková, ako súčasťou tohoto, alebo teda neviem, nechcem ja až teda niekoho z ministerstva hospodárstva do toho zaangažovať, že či teda nech povedie jednoznačne áno, ideme do projektu, nie, neideme do projektu. Ak môžem sa k tomu vyjadriť, ja by som to nesilila.
Zase, veľmi sa mi páči to nasadenie tých študentov, že sa do toho vložili. Vybrali si, oslovili, vykonali kroky. Čiže už sami o sebe sú ponorení v tomto. Nemente to. Pracujte na tom, že ten klaster nereaguje. To znamená, že máte skvelé zadanie pre študentov, že vedia navrhnúť zlepšenie fungovania klastra smerom k verejnosti. Čiže úplne kľudne postavte to celé zviditeľnenie toho klastra, čo je teda pointa projektu, na tom, aby študenti navrhli kroky, ktoré potom tomu pánovi Knežovicovi kľudne pošleme v rámci výsledkov, že toto študenti navrhli pre vás, že super, ste aktívny klaster, máte perfektný nápad, máte dobré výsledky. Žiaľ, vaše komunikovanie smerom von je nedostatočné, alebo nás trošku vyrušuje, slušne mu to povieme, a navrhneme mu také kroky, že možno nejakého človeka, ktorý by mal na to časopriestor, aby reagoval, že by sa vlastne možno, že o tom klastri dozvedelo viac ľudí, keby boli otvorení tej komunikácii. A nech si študenti robia ako keby virtuálnu prezentáciu tej firmy. To je jeden z návrhov. Možno kolegovia budú mať ešte nejaké lepšie nápady. No ja som chcela presne povedať to, čo si povedala Beatka, ty, že vôbec nevadí, že on s vami nekomunikuje, to vôbec nevadí. Oni, ak majú predstavu, ako by ich chceli akože zlepšiť niečo, nejakú tú ich propagáciu alebo niečo, že nech si to vypracujú a v podstate dajú to do toho projektu a môžu to poslať, keď majú na neho kontakt aj im a už či oni to použijú alebo nepoužijú, to je už na ich rozhodnutí. Ale akože vôbec ani nečakajte, ani už nerozvíjajte. Keď sa im to páči, choďte v tom. Akože v tom pokračujte v tom. No práve tá Laura Kocúrová, ktorá mu to teda aj osobne takto písala cez svoj mail, súkromný, privátny, tak ju to tak nadchlo a teda nechcem jej brať práve, akože aby som jej povedala, že vieš čo, tak teda nič sa nedeje, akože ideme k druhým dverám, ale ako niekedy je to naozaj ťažké, že tá študentská verejnosť je vnímaná, on neviem, či naozaj je tak pracovne vyťažený, on sa tam aj ospravedlňoval, že odpovedá na ten mail až po 2 týždňoch, že ho zahltia nejaké iné pracovné povinnosti, ale naozaj im chýba to PR, že buď teda cez nejakého, nehovorím, že tlačového tajomníka, alebo proste, ale je tam toľko zaangažovaných tých pestovateľov, producentov, ale proste už tá samotná komunikácia vo vzťahu k verejnosti takto im zlyhala. Ja chcem len povedať, že už aj tým je to zaujímavé. Beatka povedala dobre, aj Marta. Beží to, vy ste začali. Máme tu tak rôzne formy spolupráce, že je to úžasné. Už len toto všetko, keď sa dá dokopy, tak my ukážeme, ako to v tom globálne na tom Slovensku v tejto oblasti funguje. Je to výborné. A stačí tak, jak to je. Úplne. Ja vám ďakujem za tieto povzbudivé slova. Ja mám len z toho takú, nehovorím, že traumu, že nespávam kvôli tomu, nie. To mám to najmenej, ale ako aj tých študentov mi je ľúto, lebo vidím, že treba to nadšenie stroskotá potom možno na takej tej pracovnej vyťaženosti tej druhej strany, tej protistrany a nebudem ho atakovať 5-krát, 100-krát, lebo... Podporte študentov, aby nestratili nadšenie a smerujte to k tomu, že dobre, že poďme tomu pánovi pomôcť. Áno, pani Ľuba. No, viete čo, ja nechcela som vám skôr do toho skákať. Viem o tomto pánovi Kňazovickom, pretože my tu v Nitre máme plastikársky a mala som zhodou náhod, už študenti tu neboli, ale pani Ikréniová je riaditeľka Slovenského plastikárskeho a ešte máme bioekonomický, ktoré úzko spolupracujú práve s týmto hemp klastrom, ktorý má odpad z konope a oni tiež hovorí, že ten Kňazovický je taký pán rýchly, alebo teda, že nemá času. Ľubí, prepáč, Knezovič. Či Knezovič, tak neviem, áno, tak len hovorili, že tieto 3 klastre, teda 2 naše nitrianske, vlastne majú veľmi dobrú spoluprácu s týmto vašim, čo ste si vy vybrali, ten hemp, ten konopársky. A vlastne možno, že by sme to vedeli nejak koordinovať alebo skombinovať, že vlastne odpad z konope je jednou zložkou pre plastikársky priemysel. Že oni vlastne tým, že im poskytuje tento klaster, im zabezpečuje ten odpad konope
a plastikári ho ďalej spracovávajú a je to vlastne aj pre ten bioekonomický klaster akože v rámci udržateľnosti. Len nejak ich dať a možno, že keby som ti posunula tú pani Ikreniovú, že ona by vedela s ním komunikovať, mne tu vysvetlila celý, proste ja som mala s ňou 1,5 hodiny, všetko o výrobe plastov a tak ďalej, na Slovensku, oni sú v duále, proste neskutočná, už som mala hlavu veľkú a presne mi toto povedala, že tá spolupráca s týmto konopárskym, že je veľmi dobrá. Takže nejak možno, že nitrianske klastre spojiť s týmto konopárskym a tak ich zviditeľniť, že ako by bola tá spolupráca, že odpad konope, čo ani nikto nevie, že sa použije na výrobu plastikárskeho a že zároveň je to bioekonomické alebo udržateľné. Ľubi, toto by mi teda síce pomohlo, je to vždy o ľuďoch. Takže ty si mala šťastie, že si narazila na osobu, ktorá bola ochotná s tebou komunikovať a teda pomôcť ti. Pán Knezovič je asi teda, neviem to odhadnúť, ale oni tam naozaj ako spomínajú, že majú teda na ten priemysel a treba zrejme tam je aj teda ten plastikársky priemysel, kde teda využívajú ten odpad a že sa nevyhadzuje a nezahlcuje nám prírodu, ale teda, že vedia ho zužitkovať ešte teda ako druhotnú surovinu pre ten plastikársky priemysel no preto dobre, nepustíme hemp klaster, necháme si ho. Ja som trpezlivý človek a aj teda chápem, že teda dnešná doba je rýchla a zbesilá a že tí ľudia naozaj majú toho možno moc aj svojich osobných, súkromných nejakých ťažkostí alebo dôvodov. Takže ďakujem za podporu aj teda z tvojej strany a keď teda má tá tvoja partnerka v klastri možno silnejšiu páku na pána Knezoviča. A možno skôr je dostupná v Bratislave, pretože oni zase, čo mám aj v prezentácii problém, že nemajú v Nitre kanceláriu, oni ju majú v tej bývalej plastike, akože len, že tam majú poštovú schránku, ona hovorí, že nemajú tu kancelárske, ale mala, ani neviem ináč presne, kde sa nachádza, mala auto Malacký značka, takže číslo je, mala tú konferenciu. Dievčatá, super, to už si doriešite, ja som vám len chcela povedať, už aj toto, čo ste teraz vy predviedli, a keď to predstavíte na veľtrhu, je to skvelá propagácia, ako čo funguje a že konope sa dá využiť ako odpad, plastik. Super. Toto všetko je veľký prínos pre všetkých. Super. Tak, ja to len uzavriem teda tu vlastne úsek pani Totovej, že naozaj skúste študentov posmeliť v tom, že áno, podnikatelia sú vyťažení, to znamená, ako keby to bol šéf, ktorý je niekde na opačnej strane zemegule a oni musia pracovať. To znamená, pracujú bez ohľadu na to, či ten šéf tam je alebo není a predložia mu výsledok svojej práce. Áno, takže dáme od začiatku. Mám tu takéto, čo sme mali, to som mala so študentmi, tieto prvé úvodné, že čo mali urobiť, aké úlohy. Nemám tam fotku inak pridanú, na to som zabudla. A toto sú klastre, ktoré boli ešte od pani Zbitekovej v Nitrianskom kraji. Takže som si o nich zisťovala, ešte to sme so žiakmi robili na začiatku. Potravinársky klaster, ktorý tu bol, je nefunkčný, teda bol založený ešte 2014. Chceli tu, aj to bol veľmi dobrý ako nápad, že kvalitné lokálne potraviny a že čím viac potravín na tých tuzemských, od tuzemských odberateľov, ale nič je nefunkčný, majú len na Finstate túto stránku, ale nefungujú. Potom tu bol klaster Topolčany, ten, keď som sa už dočítala, tak bol vlastne tiež na ten cestovný ruch zameraný a bol funkčný iba do roku 2014, už len čo spracovávali dokumentáciu do 2015. A to, čo máme, dva funkčné, bioekonomický klaster, máme, povedala pani riaditeľka, teda, že majú anglický názov, takže mali by sme stále to bioeconomy klaster používať tento názov. Vznikli v 2015, no a zhodou náhod, tak v strede je pani riaditeľka toho klastra, s ktorou sme nadviazali veľmi peknú spoluprácu a zistili sme vlastne, že je to naša bývalá žiačka, teda absolventka obchodnej akadémie, ktorá tiež bola rozbehaná aj v zahraničí a tak ďalej, ale teda povysvetľovala žiakom, o čo ide.
A tým, že vlastne my ako západné Slovensko tu máme veľa malých a stredných podnikateľov v oblasti poľnohospodárstva aj potravinárstva, tak oni ich vlastne zastrešujú. Majú teda od roku 2015 neskutočne veľa tých projektov a spojili sa, ona hneď vedela o pani Ikreniovej, hneď mi povedala, že so slovenským, to čo máme za druhý, tento plastikársky, tak tí fungujú od 2009 a vedia o sebe a aj vzájomné projekty robia. Z toho slovenského plastikárskeho klastra tiež majú, dokonca mám od nich papierové materiály, alebo teda tlačené. Už minulý rok mali 43 partnerov, teda firiem z celého Slovenska. No a toto máme tu riaditeľku, ktorá teda aj má záujem o spoluprácu s tým bioekonomickým klastrom, ktorý sa nachádza tu v Nitre, aj s VUC-čkou. Boli za pánom Becíkom, ktorý je župan teda od minulého roka tu na Nitre, ale zatiaľ nejaká propagácia neprebehla. Takže to by bola úloha týchto mojich žiakov, teda ten bioekonomický spojiť s tým plastikárskym a spropagovať ich v rámci toho regiónu. No, čo mala jediný problém pani Ikreniová, že nemajú tú reálnu kanceláriu v rámci Nitry. A teda povedala zasa pani z toho bioekonomického klastra, že je ochotná poskytnúť priestory, aj keby študenti prišli, už vám tu tento dám preč, že sú ochotní poskytnúť priestory v rámci toho bioekonomického klastra. Takže zatiaľ len toto z mojej strany. Super, super, perfektné. Čiže tiež vlastne tí študenti môžu cítiť zabezpečenie v tom, že sa im možno podarí prepojiť nejaké dva klastre a pomôcť im, aby sa nejakým spôsobom spropagovali. A aby sa zviditeľnili, pretože ja keď som to povedala len zborovne, čo my teda nemáme kabinetiky, takže a projekt klastre, že čo to je, nikto, a to teda povieme, že vysokoškolskí vzdelaní ľudia nevedia, že takéto niečo existuje a že vlastne tie malé a stredné podniky, čo oni tu kooperujú, že by vedeli, a to vysvetľovala pani Bliklingová, že na čo sa oni zameriavajú, strašne veľa urobia oni projekt ako klaster, urobia projekt, na ktorý sú prostriedky z Európskej únie a malým podnikateľom minulý rok napríklad vypracovali a že po 2000 € a preplatili im cestu, išli malí podnikatelia do Tokia, boli v Kanade a takejto teda vedia ich spropagovať, čo v živote by si teda, alebo teda tie malé podniky by sa nedostali a nevedeli by spropagovať tie svoje výrobky. Aj keď chceme teda... Super, zastavím vás, toto si už nehajte na materiál, na veľtrh, lebo ešte pani Kišovu chceme poprosiť a pán Vargačaka. Takže super nápad, pokračujte v ňom. Neviem, či ostatní máte nejakú pripomienku k tomu. Super, super. Takže my sme obchodná akadémia Veľký Meder, ja som Klaudia Kiš a pracujem so štvrtákmi. Oni boli tiež na praxi, takže vrátili sa pred týždňom, ale predsa sa nám podarilo urobiť pár vecí. Tie klastre v regióne sme preverili, málo z nich sú aktívne. Údaje sme väčšinou našli len na Finstate, skoro žiadne kontakty sme nenašli, žiadnu prezentáciu firiem, vlastne klastrov a že sú z akých firiem zložené, to sa nám tiež veľmi nepodarilo zistiť. Fungujúce klastre sme našli dve. Klaster Smolenice funguje, majú web stránku, lenže na web stránke mali posledný záznam v roku 2017, majú aj facebookovú stránku a našli sme aj jednu perličku, klaster regionálneho rozvoja Západné Slovensko Trnava. Našli sme web stránku, ale tam je vypísané, že stránka je vo výstavbe a štartujú 1.6.2020. Takže my sme sa rozhodli pre nový klaster so žiakmi a najprv sme urobili SWOT analýzu regiónu Žitného ostrova. Počujeme sa? Áno, aj vidíme, aj počujeme. Super.
Takže vychádzali sme z tej SWOT analýzy a určili sme oblasti podľa analýzy a prišli sme na to, že niečo v cestovnom ruchu, niečo v turizme, niečo s voľným časom by sme chceli začať. Takže nový klaster by sme chceli vytvoriť, nejaký hypotetický a žiaci mali nasledujúce nápady. V našom regióne sa nachádza určitá časť cyklotrasy, ktorá vedie pri Dunaji. A pri tejto cyklotrase sú také dediny, 3 dediny, Bodíky, Vojka pri Dunaji a Dobrohosť, ktoré sú znevýhodnené kvôli výstave vodného diela. Obyvatelia by mohli ponúkať možnosť ubytovania formou krátkodobého prenajmu alebo len časti nehnuteľnosti. A to by znamenal príjem pre majiteľa a pre cykloturistu bola širšia a lacnejšia možnosť ubytovania. A ubytovatelia by mohli ponúknuť aj svoje domáce produkty, teda potraviny. Otázka je, že kto by patril do klastra. Mohli by podľa nás obce, prenajímatelia. A druhý nápad, čo uprednostňujú žiaci, sa týka mentálneho zdravia mladých. Vieme, že duševné zdravie mladých sa neustále zhoršuje. Podľa medzinárodného prieskumu pre Slovensko sa v posledných rokoch zvýšil počet mladých ľudí, ktorí negatívne vnímajú svoje zdravie. A údaje ukazujú, že od roku 2018 sa zvýšil počet ľudí, ktorí svoje zdravie hodnotia negatívne. Týka sa to najmä mladých, teda od 13 až 18 rokov. Teda aký klaster by sme chceli vytvoriť? Taký, ktorý by zlepšil zdravie mladých, mentálne zdravie hlavne. A položili sme si otázku, že čo by tam patrilo, ako by sme mohli zlepšiť to mentálne zdravie. A prišli sme na to, že pohybom, turistikou, máme tu napríklad Žitnoostrovský naturpark, máme výborné podmienky pre vodný šport, máme tu odborníkov mentálnej hygieny a my rozmýšľame prípadne aj v cezhraničnom klasteri. Mohli by byť účastníkmi aj obce, ktoré by poskytovali priestor pre nejaké centrum a možno by sme spolupracovali aj s univerzitou v Győri alebo v Komárne. Čo sme už urobili, tak ako som povedala, preverenie klastrov v regióne, SWOT analýzu, vybrali sme oblasť. Ešte sme sa nerozhodli, pre ktorú ideu budeme vytvoriť klaster. Oslovili sme odborníkov, dohodli sme stretnutia a už sme mali aj jedno stretnutie. Budúci týždeň budeme mať ďalší. Takže asi toľko. OK, super, ďakujeme. Obidva tie smery si myslím, že majú potenciál. Ako sa rozhodnete? Že aj tá cyklotrasa a vytvorenie klastra, možnosť tých obcí, ubytovateľov a by bola možno skôr na také že skôr taký ten komerčný smer. Není zlá ani tá cesta, čo preferujú mladí, lebo predsa len je to ich projekt, čiže možno by aj to bola dobrá cesta. Tam je otázka, že čo by ste dali do toho klastra, aký typ, to si musíte potom rozmyslieť. Čiže bol by tam nejaký odborník na to duševné zdravie, možno to, čo ste hovorili, že tie športoviská do toho zapojiť. Domyslíte.
Za mňa sú obidve tie smery dobré. Dobre. Takže ďakujem pekne. Gabika, Marti? Za nás takisto je to úplne výborné. Mne sa zdá dokonca to mentálne zdravie, čo ste hovorili, vy tam znovu chcete použiť ten turizmus. Áno. A ako podporu, že možno, že sa dajú aj spojiť. Zase, ale to ako je na študentoch, ako to oni vyhodnotia. Ale vlastne v tom mentálnom zdraví používajú aj cyklotrasy a tak ďalej. Ja si myslím, že ten prvý je taký jednoduchšia cesta, a ten druhý je trošku náročnejšia cesta, ale to už je na vás, ako sa rozhodnete. Obidva sú dobré. Ale keď tí mladí chcú ísť tou cestou duševného, tak je to výzva, aj keď je to zložitejšie, možno to urobia. Ale vyzerá to lepšie. Dobre, vážený, tak volám sa Miro Varga zo Spojenej školy z Modrého kameňa, Banskobystrický kraj. No a ja som do prezentácie, ktorá nechce fungovať, momentík. Je to takto. Zaradil preverenie klastrov, akú cestu si študenti vybrali. Stanovili sme si ciele, stratégie a potom zhrnieme na záver, čo sa už urobilo, čo nás ešte čaká a necháme priestor pre prípadné otázky. Čiže preverovali sme väčšinou od stola sekundárnou analýzou, ale my sme mali aj dosť jasno v tom, že asi ktorý klaster budeme riešiť, lebo ten veľkokrtíšsky, ktorý sme si následne vybrali so študentmi, nám je aj najbližší a štvorica študentov cvičnej firmy, ktorí začali teraz v 3. ročníku cvičnú firmu ako nový predmet, takže sú nováčikovia v tejto branži, tak sa už 2 roky venujú senzorickému hodnoteniu vín cez krúžok, čiže táto problematika im nie je cudzia a ba dokonca sa s mnohými členmi v komisiách, kde sa hodnotia vína, už stretajú, čiže aj ich poznajú. Čo sa týka informácií o tomto klastri, tak tiež to majú kúsok jednoduchšie, lebo ja som bol spoluzakladateľom tohto občianskeho združenia, pod ktorým fungujú vinári, niektoré obce, a aj samotná naša škola je členom, takže my sme už viac menej klaster tak trošku aj priniesli, ale treba povedať, že tento klaster tiež ako mnohé ďalšie je v problémoch, keďže sa zmôže na možnosť zorganizovanie spoločných nejakých 2, 3, 4 akcií ročne, keďže je určený na rozvoj cestovného ruchu, vinohradníctva, vinárstva a tým, že nemá stále plateného človeka a členovia ho robia dobrovoľne, tak ho doslova momentálne udržiavame pri živote, dá sa povedať. Čiže tých návrhov na zlepšenie, či už pre samotných členov, alebo aj pre zviditeľnenie oblasti, aj pre cestovný ruch sú stovky, dá sa povedať. Firmy, ktoré tvoria klaster, asi najväčšia firma je Movino, Veľký Krtíš, jedno z najväčších vinárstiev na Slovensku, v 5 najväčších. Rodinné vinárstvo Ďurík, Víno Natural, Domin Kušický, prví výrobcovia biovína na Slovensku, Pivnica Vinohrady Černoš, samostatne hospodáriaci roľníci, Gabriel Oravec, ktorý robí víno z čiernych rýbezlí s medom, tiež patentovaná jedinečná vec. Jožko Kepeš, samostatne hospodáriaci roľník, Mikaz, akciová spoločnosť Šató Selešťany a potom ešte vinickí vinári, pivnica Vinohrady Žigmont a pivnica Zaďko z SHR-ky. No a z Plachtinského hája ďalšie aj fyzické osoby sú členovia Ivan Mihálik, Daňo Magula, ale aj obec Dolné Plachtince, Spojená škola a ešte pár fyzických osôb, ktoré podporujú myšlienky fungovania tohto typu propagácie a teda hájenia záujmov klastra. My sme si stanovili so žiakmi určité ciele, čiže zistiť aktuálne informácie o fungovaní a členoch, to sa stalo.
pripraviť sériu zlepšujúcich návrhov. Sme mali tiež do 29. vypracovať dotazník pre overenie záujmu členov o zlepšujúce návrhy a teda overiť záujem členov, spracovať výsledky prieskumu, máme tam termíny aj do 16.10. navrhnúť nejaké tie riešenia do zistených skutočností a spracovať vybranú časť podnikateľského zámeru. Ešte nevieme presne v akej forme, ale asi to budeme riešiť, takže podáme nápady, o ktoré bol záujem z pohľadu aj členov, aby sa dali pretaviť prípadne do reality v budúcnosti. No a samozrejme ešte spracovanie 30-sekundového propagačného videa a záverečná prezentácia na medzinárodný veľtrh. Čiže to sú ciele. Strategicky sme to potom nastavili, čo sme ako zrealizovali, čiže sekundárny prieskum od stola o klastroch. Potom sme oslovili predsedu občianskeho združenia aktuálneho Jožka Suju a informovali sme o zámeroch, že ideme hľadať nejaké zlepšujúce návrhy od študentov pre veľkokrtišskú vinnú cestu, aj pre samotných členov, ale zároveň aj pre rozvoj cestovného ruchu, pretože členstvo v tomto klastri je trojaké, sú tzv. Riadni členovia, mimoriadni a čestní členovia. Tí riadni majú rozhodovaciu právomoc a podieľajú sa hlavne najväčšou zložkou financovania tohto klastra. Mimoriadni, toto nemáme ešte rozbehnuté za 11-ročné fungovanie, aj poviem potom prečo na záver zrejme. No a čestní členovia, tých sme prijímali, ktorí urobili niečo pre vinohradníctvo a vinárstvo a neboli ešte členom tohto klastra, tak čestné členstvo sa tam udeľovalo, myslím, jednému pánovi. Robili sme aj teda neformálne stretnutia s niektorými členmi, sme sa stretli už v hodnotiacej komisii na vinobraní, kde boli 4 študenti zo 6, ktorí navštevujú krúžok a zrovna títo, čo ich mám na cvičnej firme. A informovali sme o zámeroch hľadať riešenia pre klaster s tým, že budeme posielať aj prieskum. No v stratégii potom chceme navrhnúť nejaké predpoklady a zrealizujeme prieskum, teda to sa už aj deje, s tým, že uvidíme, s čím budú, s čím nebudú súhlasiť vinári. Už sa nám vrátili 2 dotazníky z 9 rozposlaných, čiže čakáme na zvyšné. Dúfajme, že väčšina sa vyjadrí. No a závery potom zapracujeme do 5-stranového plánu a vytvoríme krátky šot reklamný a výsledky odprezentujeme na veľtrhu v Bratislave. Čiže urobilo sa viac menej, zistili sme klastre, vybrali sme si klaster, pripravili sme sériu zlepšujúcich návrhov, ktoré ešte zatiaľ nechcem rozvíjať, na základe nich je potom prichystaný aj dotazník, lebo chceme sa pozrieť na to, aký pohľad majú aj tie ostatné subjekty klastra na to, čo by mohlo zlepšiť alebo nie, alebo do čoho by šli a do čoho nie. A teda keď toto overíme, tak sa rozhodneme, že ktoré z návrhov dáme na svetlo sveta a teda majú aj význam pre jednotlivých členov alebo nie. Myslím, že sú tam nejaké také pikošky, možno nejakú 1-2 môžem prezradiť, ak vás zaujíma. Tak taký inovatívny návrh nás napadol so študentmi, keď sme diskutovali, tak ako v EGRI majú tzv. EGRI Bikaver alebo u nás Karpatskú perlu, tak aj tu sme sa rozhodli, že ponúkneme možnosť, či majú záujem vlastnú značku vína miestni vinári vytvoriť. A teda v dotazníku máme aj otázku k tomu, že aké odrody pestujú alebo aké predávajú, aby sme vedeli zložiť odrodovú skladbu takejto novej odrody. Čiže to je jeden z viacerých návrhov, ktorý som si dovolil prezradiť. A tie ostatné ešte závisia od toho, že čo povedia samozrejme
členovia. No. Naše odporúčanie, čiže na to, aby klaster fungoval a aby sme nejaký udržateľný rozvoj zabezpečili, tak je potrebné, aby sa spolufinancoval nejaký zamestnanec alebo zamestnanci, či už firmami alebo štátom, ktorý bude denne sa starať o fungovanie klastra. Podstatné je, aby bol nestranný, aby nebol zaujatý, aby nevidel konkurenciu medzi subjektmi, ale aby rozvíjal klaster ako celok a tak aj cestovný ruch v danej oblasti alebo regióne. Čiže k tomuto sme prišli určite a toto je aj problém aktuálny aj klastra Veľkokrtišská vinná cesta, ktorý sme tak nevinne rozbehli, mala to byť len koštovka a nakoniec sa spojili vinári, keďže Modrokamenská vinná cesta zlyhala, nefungovala a dokonca minulí členovia ani len neodovzdali žezlo možnosť pokračovať, tak sme sa rozhodli vytvoriť Veľkokrtišskú vinnú cestu. No a toto je kameň úrazu, že nemáme financovanie a firmy nechcú do toho tiež veľa peňazí strčiť. Momentálne to je na tom, že funguje nejaká spoločná propagácia, zrealizujú sa 2 až 4 podujatia ročne, ktoré sú celkom úspešné. Inak možno ste zaznamenali Deň otvorených pivníc Veľkokrtišskej vinnej cesty alebo od vinárov a teda vinnú cestu aj na Hontianskej paráde na Hrušove, čo je známe folklórne podujatie z regiónu, a takisto akciu Mladé vína, ktorá sa veľmi pekne rozbiehala ešte na našej škole, kde ešte aj prednášala docentka Furdíková o kvasinkách a teda tam sa pozývala odborná verejnosť z klastrov, čiže toto podujatie možno v tejto forme by sme chceli obnoviť, lebo asi 2-3 ročníky boli za 10 rokov a potom to išlo dostratená, lenže problém, že predseda je zamestnanec v úplne inej firme, robia to dobrovoľne, často aj bez nároku na honorára a sme radi, že ten klaster je udržaný vôbec. Super. Čiže potrebujeme vyriešiť financovanie a teda návrhy, ktoré tam máme, sú aj stranou k tomu, aby nejakým spôsobom sa možno získali nejaké financie aj do klastra, aby sme mohli ďalej rozvíjať výsledky toho projektu budete môcť predložiť aj keď budete žiadať o financie. Pravdepodobne, no uvidíme, lebo je tam aj taká cesta, že možnosť spoločnej prevádzky VKVC na škole, keďže tu máme gastroodbory a máme tu aj logistov, aj obchodiákov marketingových. Že by vlastne škola pomohla robiť to zázemie. Mohla aj škola buď formou sociálneho podniku, alebo proste nájsť spôsob, že ako by sme rozbehli niečo takéto. Je tam aj jeden takýto návrh. No výborné. Zachránite. Čiže uvidíme, aby ďalej fungovali. cestou sa to pohne a potom už len aktívneho predsedu budeme potrebovať zvoliť, ktorý by to riešil. Ja som tomu predsedal na úvod, ale keďže sme mali v rodine také milé veci, že sa nám narodili deti, tak som nechal predsedníctvo, lebo na 3-4 koňoch sa sedieť nedá a naklonovať sa nevieme, takže tak, deti sú viac. To kolegovia a hlavne, že to funguje zatiaľ, keď aj 2-3 raz sa vedia stretnúť na akciách. Myslím, že treba udržať a hľadať cesty, ako to rozvíjať. A tých návrhov, vravím, bude ešte viac. Čiže ak nejaké otázky. Ďakujeme veľmi pekne a myslím si, že prepracované do detailov. Jedine váš klaster budeme žiadať o vzorky. Ostatné klastre nemusia, ale myslím si, že tento klaster je veľmi dôležité, aby vzorky boli predložené pri odovzdaní projektu. Aha, dobre. Myslím, že na medzinárodný veľtrh nejaké tie vzorky. Uvidíme, čo stihneme priniesť. Áno, kolegyne sa tešia, kolegyne si vyčlenia čas, aby mohli byť účastné ochutnávky. Chlapci sú len 4 v cvičnej firme, ale sú aktívni. To nevadí, nám stačia 4 chlapci. Máme 2 cvičné firmy na 1 hodine, sa
sa rozhodli, že na 2 smery a pokračujú vo Vinnom Sokoli, len ešte potrebujeme x stretnutí, čiže možno teraz budú také iba pár vzoriek, ale na rok Dobre. potom to ešte rozšíriť. Takže máme 12:10. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Gabika, nech sa páči.